To technológia LPG a na čom je založená? LPG technológia je nová metóda a je založená na ošetrení patologicky zmeneného spojového tkaniva. A lipomasáž je ošetrenie, ktoré ste videli. A lipomasáž je to bezbolestná, neinvazívna metóda na liečenie alebo ošetrenie celulitídy a vyformovanie postavy. Práve leto je takým obdobím, kedy ženy začnú riešiť tieto problematické partie celulitídu. Pre aký typ žien je toto ošetrenie vhodné? Sú to naozaj ženy, ktoré už majú väčšie štádium tej celulitídy, alebo aj bežné štíhle ženy, ktoré len majú problematickú časť? Áno, je to vhodné pre všetky ženy, aj pri celulitíde toho prvého stupňa, takej tej jemnej, ale aj pri celulitíde druhého, tretieho, štvrtého stupňa. Tam iba potom je rozdiel v počte ošetrení. A celulitída už dneska sa vyskytuje už u mladých dievčat okolo 13-14 rokov, takže na toto ošetrenie chodia aj tak zhruba od tej 18-ročné dievčatá a potom aj v strednom veku, vyššom veku dámy. Ale okrem celulitídy lipomasáž je vhodná aj na vyformovanie postavy, navyše ešte obnovuje kolagénové bunky a regeneruje bunky, takže pokožka je aj omladená po zákroku a keď má žena aj previsajúcu pokožku na brúšku po nejakom pôrode alebo po výraznom schudnutí, tak aj tú pokožku zlepšuje a zlepšuje tú elasticitu a pevnosť. Spomenuli ste, že to závisí teda od počtu tých procedúr. Koľko je potrebné absolvovať v priemere a možno ako sa to líši? Normálne je 10 ošetrení v jednej kúre, dvakrát týždenne, jedno ošetrenie trvá 35 minút, je bezbolestné, ale môže mať tá pacientka viacej ošetrení. Predtým, ako začneme robiť ošetrenia, odmeráme si pacientku, prípadne si nafotíme, pozrieme, kde je aká celulitída, lebo nie všade môže byť rovnakého stupňa. Môže byť iná na bruchu, iného stupňa, môže byť iné na zadku, iná na bokoch, na stehnách. A potom dá si špeciálny overall, no a potom začína to bezbolestné 35-minútové ošetrenie. A ak je to málo, tá jedna kúra, tak pokračuje ďalej. Buď pokračuje teda v tej druhej kúre, a takto isto, čiže dvakrát týždenne, ale ak tá celulitída už je výrazne redukovaná, tak príde raz, dvakrát do mesiaca len na také udržiavanie. Aké sú výsledky tejto kúry? Je to viditeľné po koľkých teda dňoch, mesiacoch, týždňoch? Je to veľmi individuálne, ale je to veľmi viditeľné. Je to viditeľné tak po takom 3. 4. zákroku, ale čo je podstatné, že vieme riešiť aj tú najťažšiu celulitídu 4, ktorá doteraz bola veľmi problematická a to už je taký aj zdravotný problém, nielen estetický. Čiže keď 4 celulitídu, tam už tie výrazné jamy sú dobre viditeľné okom, na stehnách, zadočku, ale tam sa dokážu aj 2, aj 3 stupne zlepšiť. Takže tá pacientka s tou 4 celulitidou môže mať jednotku celulitidu, čo je minimálne viditeľná. Takže je potom veľmi spokojná. Človek alebo žena, ktorá podstúpi túto kúru, podarí sa jej teda minimalizovať tieto nedostatky, tak ako sa má starať o tú pokožku, o celé to telo? Existujú nejaké krémy, prípadne nejaká životospráva? Vždy je to spojené s tou zmenou tej životosprávy, pohybom, ďalej dostatočný príjem tekutín by mala mať. No a potom tie anticelulitidné prípravky sú vhodné na pokožku a starať sa o tú pokožku ďalej. V akej možno periodicite alebo ako často denne? Denne. Minimálne pri tom sprchovaní použiť takú vlážnu vodu, tie krúživé pohyby a mať tam nejaký anticelulitidový prípravok a potom denne teda v tom pitnom režime pokračovať a naozaj aj ten pohyb je veľmi dôležitý, lebo len samotne lipomasáž je veľmi málo. Je to potrebné spojiť aj s nejakým pohybom. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujeme.